ste si poriadne pozreli video, ktoré som vám poslala a pochopili ste ho, tak môžeme prejsť na domácu úlohu. Bude z učebnice na strane 29 a na strane 30. Vysvetlím, čo v ktorej úlohe máte robiť. V prvej úlohe máte napísať podľa inštrukcií číslicu, ktorá je aj číslom. Povedali sme si rozdiel medzi číslicou a číslom, takže skúste nájsť číslicu, ktorá je zároveň aj číslom. Takisto trojciferné číslo, to sú vlastne stovky, ktoré sa skladá z troch rôznych číslic. To znamená, nemôžem napríklad jednotku použiť trikrát. V druhej úlohe zase podľa definícií nájdete najmenšie 6-ciferné číslo, to sme sa učili, 6-ciferné sa skladá zo 6 číslic. A najväčšie dvojciferné, to sa skladá z 2 číslic. V tretej úlohe sa nás pýtajú, aký je súčet. Súčet je výsledok ščítovania, to znamená v Ačku budeme ščítovať, v Bčku aký je rozdiel. Budeme tie dve čísla očitovať. Dajme pozor, pri očitovaní vždy očitujeme menšie číslo od väčšieho. Štvrtú úlohu máte počítať z pamäti, to znamená, tu nemusíte do zošita počítať písomne. Dobre, len si doma precvičte podľa videa, či vám to pôjde. Piatá úloha je už ale písomné ščítanie, to znamená, týchto 5 príkladov si odpíšeme do zošita a dopočítame správne výsledky. Na druhej strane nás čakajú ďalšie úlohy. Šiesta úloha je to isté, čo 5, ale máme tu odčítanie, takže znovu odpíšeme príklady a dopočítame výsledky. 7. úlohu môžete preskočiť, tu si robíme v škole spoločne. 8. úloha je na kalkulačke, to znamená v tejto 8. úlohe môžete použiť aj kalkulačku. Dajte pozor, ak máme príklad so zátvorkou, vždy si prvé vypočítame vnútro zátvorky a to, čo nám vyjde, potom budeme násobiť alebo deliť s tým číslom, ktoré máme v príklade. 9. úloha. Máme odpovedať na otázky. Poriadne si pozrite zadanie. Tiež sme mali vo videu. Keď máme o niekoľko eur viacej, o niekoľko eur menej, budeme ščítovať či odčítovať. Bolo to povedané vo videu. Určite už viete. 10. úloha. Porovnávanie rozdielom. Rozdiel je odčítovanie. To znamená, tie dve čísla od seba odčítam a vždy to menšie číslo odčítam od väčšieho, nie naopak. V 11. úlohe ku každej dvojici napíš, o koľko je prvé číslo väčšie ako druhé. To znamená zase, budeme ščítovať či odčítovať? Budeme odčítovať v 11. úlohe. A 12. úloha je slovná, takže si ju prečítate, urobíte zápis, vyrátate ju a napíšete aj odpoveď. Na túto úlohu máte celý týždeň.